V nadchádzajúcom volebnom období bude v krajskom zastupiteľstve na miesto 47 poslancov sedieť 44. Obyvatelia Trenčianskeho kraja ich budú môcť voliť 29. októbra, na kedy je stanovený dátum volieb do samosprávnych krajov. Rozhodli o tom jednohlasne krajskí poslanci prítomní na 37. rokovaní župného parlamentu, ktoré sa konalo 6. júla. Počet poslancov ovplyvnil klesajúci počet obyvateľov kraja. Predkladatelia návrhu vychádzali z údajov štatistického úradu k 31. decembru 2021, kedy žilo v kraji niečo cez 577 tisíc obyvateľov. V porovnaní so skončiacim súčasným volebným obdobím bude o troch poslancov menej, a to tak, že v okrese Previza bude o jedného poslanca menej, v okrese Partizánskej o jedného poslanca menej a v okrese Ihlava o jedného poslanca menej. Volebných obvodov bude 9. Až na jednu výnimku budú kopírovať okresy v kraji. Jednu maličkú zmenu, ktorú sme urobili, ktorá nekopíruje jeden volebný obvod, je obec Horňany, ktorá bola teda pričlenená k okresu Banovce nad Vebravou, by tam vlastne ostali traja poslanci. V Banovciach sa budú voliť teda traja poslanci, v okrese Ihlava 4. V Myjave, našom najmenšom okrese, dvaja poslanci, v Novom meste nad Váhom ostali 5 poslanci, v Partizánskom teda traja poslanci, po Považskej Bystrici ostali 5 poslanci, v Prievidzi 10 poslancov, v okrese Puchov ostali traja poslanci a v okrese Trenčín 9 poslancov. Sídlo volebnej komisie samosprávneho kraja bude na úrade TSK. Obvodné volebné komisie budú v sídlach okresných miest. Okrem okresu Ihlava táto volebná komisia bude v Dubnici nad Váhom. Samotnému schváleniu počtu poslancov predchádzala diskusia k pozmeňujúcemu návrhu Ivety Randziakovej, ktorá navrhla z obvodu Prievidza presunúť obce Horná Ves, Radovica a Oslany k volebnému obvodu Partizánske. Tým by sa počet poslancov pre volebný obvod Partizánske zvýšil z 3 na 4 poslancov. Poslanci v hlasovaní 7 za, 5 proti, 14 sa zdržali, tento návrh nepodporili. Poslanci schválili finančnú pomoc pre mesto Handlová vo výške 5000 eur, ktorá je určená obyvateľom požiarom zasiahnutej bytovky v Handlovej. Trenčianska župa zareagovala promptne aj hneď po tomto požiari, kde teda cez našu strednú odbornú školu v Handlovej poskytla ubytovanie tým rodinám, ktoré to z tejto zhorenej bytovky potrebovali. Peniaze kraj vyčlenil z vlastného rozpočtu z 50-tisícovej rezervy určenej na rôzne živelné pohromy, povodne, požiare. Poslanecké plénum postupne prerokovalo a schválilo návrhy na riešenie prebytočného nehnuteľného majetku TSK, medzi inými predaj areálu zrušenej školy v prírode Klačno. Na tento účel bola vypísaná verejná obchodná súťaž, z ktorej vyšiel víťaz. Kraj predajom nehnuteľnosti získa 445 400 eur. Poslanec Michal Ďureje poukázal na fakt, že sa ide predávať ubytovacie zariadenie a teda aspoň časť týchto peňazí by sa mohla použiť na rekonštrukciu ubytovne Bojnickej nemocnice. Ak sa stretávame a počúvame problémy nemocnice, poukazujú na nedostatok personálu. Personál by aj bol možný, ak by nemocnica mala adekvátne ubytovacie kapacity, momentálne také nemá, ale mohla by mať, ak by došlo k rekonštrukcii tejto ubytovne. Čiže nevymýšľame niečo nevymyslené, ale len využívame tú infraštruktúru, ktorá tu je. A samozrejme, uvedomujeme si, že na to je potrebné mať dostatočný finančný objem peňazí. Práve predajom tohto majetku by sme mohli získať finančné prostriedky, ktoré by bolo vhodné a žiaduce použiť na tento účel. Tá filozofia vlastných alebo ubytovní alebo rekonštrukcie týchto ubytovní v areáloch našich troch nemocníc je aktuálna. Myslím si, že aj v Myjave, aj v Bojniciach, aj v Považskej Bystrici sú takéto ubytovne. Samozrejme sú v rôznom stave, aj používania a nemusia to byť len tieto finančné prostriedky, ktoré získa Trenčiansky kraj predajom týchto aktív, ale môže to byť aj napríklad z rôznych iných projektov, napríklad Štátny fond rozvoja bývania a iných grantov a iných dotácií, čiže
my toto celé pripravíme. A... Župan poukázal na skutočnosť, že v súčasnosti sú potrebné peniaze na projekt rekonštrukcie kuchynsko-jedálenského komplexu Bojnickej nemocnice, čo by stalo 6 miliónov eur. Treba tiež vybudovať nové áro, čo je projekt za 5 miliónov eur. Musíme si určiť tieto priority, určite aj pani poslankyňa Šramková bude rada, ak prvé teda je zrekonštrukcia, zmodernizujeme toto áro. A potom sa budeme následne starať o to ubytovanie tých možných sestier, ktoré môžu prísť, pretože tie sestry naozaj chýbajú. A nielen v Bojnickej nemocnici, ale aj v ďalších nemocniciach, nielen tu kraja a na celom Slovensku. A ja dúfam, že v najbližších týždňoch otvoríme teda slávnostne a uvedieme do prevádzky už aj ten urgentný príjem, ktorý je vlastne už aj skolaudovaný a potrebujeme ešte nejaké vnútorné vybavenia doobstarávať, dodať. A to je tiež investícia za viac ako 5 miliónov eur. Poslanci sa oboznámili s činnosťou útvaru hodnoty za peniaze, ktorý sa kraj zaviazal vybudovať v rámci projektu Lepší trenčiansky kraj. Nový útvar bude zodpovedný za zavedenie a využívanie princípu hodnoty za peniaze pri príprave a realizácii investičných projektov. Ešte predtým, než sa začnú tie projekty vôbec realizovať, alebo aj písať a robiť sa rôzne dokumentácie a ďalšie povolenia, tak najskôr prejde týmto útvarom hodnoty za peniaze, či sa to teda oplatí tu v kraji robiť, ísť do niektorých investičných projektov, čo sa týka možno sociálnych služieb, školstva, zdravotníctva a ďalších. Nie je to teda len o tých finančných prostriedkoch, keď niečo nám stojí, ale hlavne o tej spoločenskej hodnote, o tej pridanej hodnote pre tú spoločnosť. Súčasťou júlového rokovania bola aj informácia o podaní správnej žaloby na ministerstvo financií. To vyzvalo Trenčiansky samosprávny kraj, aby vrátil dve dotácie poskytnuté zo štátneho rozpočtu uzneseniami slovenskej vlády. Prvú dostal kraj vo výške 3,6 milióna eur na výstavbu mosta v Ilave, druhú na vybudovanie tréningovej hokejovej haly pre hokejovú akadémiu v Trenčíne. Tento projekt nie je len projektom SZLH Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale je to projekt všetkých vyšších územných celkov, vlády a na druhej strane Slovenského zväzu ľadového hokeja, pretože musí fungovať všetkých 8 regionálnych hokejových akadémií, aby tento projekt mohol v budúcnosti sa trvale rozbehnúť. Dotácie mohol kraj v zmysle platnej legislatívy použiť do konca roka 2022. Ministerstvo financií ako dôvod ich vrátenia uviedlo, že TSK do konca novembra 2021 nepožiadal o predĺženie lehoty na použitie dotácií na kapitálové výdavky do 31. decembra 2022, preto je povinný zúčtovať dotáciu a jej nespotrebovanú časť vrátiť. Nakoľko zákon o žiadnej podmienke požiadať o predĺženie termínu použitia dotácie nehovoril, župa sa domáha spravodlivosti súdnou cestou. Súd žiada, aby ministerstvu zakázal pokračovať v nezákonnom zásahu a umožnil použiť tieto dotácie v prospech obyvateľov Trenčianskeho kraja. V interpeláciách požiadala poslankyňa Mária Šramková o rekonštrukciu cestnej komunikácie 3. triedy, ktorá vedie obcov Nitrica a je v zlom stave.